Prajem vám nádherný deň. Dneska som sa k živému vysielaniu dostala až teraz k večeru. Ja vás všetkých pozdravujem. Verím, že ste naladení na vianočný adventný čas, že blížiace sa Vianoce sú u vás spojené s takými tými príjemnými prípravami, aj keď musíme plniť svoje pracovné a iné každodenné povinnosti, ale verím, že si dokážete udržať tú sviatočnú náladu napriek nejakým nezdarom, ktoré sa vám cez deň môžu stať. Dnešná téma je, keď sa stane nejaká nepríjemná vec v priebehu dňa, neznamená to, že je celý deň na nič. Poviem to slušne. Prečo sa nám javí, keď sa nám od rána všetko darí a máme taký ten príjemný flow deň, všetko nám ide na ruku, keď sa v priebehu dňa vyskytne nejaká nepríjemná záležitosť, môže to byť telefonát, môže to byť poznámka od niekoho, môže to byť situácia na ceste, keď sa niekam ponáhľate a zrovna sa stane dopravná nehoda alebo niečo, alebo vám sa nepodarí hneď na prvú dobu vyriešiť treba z nejakú pracovnú úlohu alebo nevykomunikujete niečo s niekým tak, ako ste si predstavovali a máte pocit, že vlastne celý deň môžete takto preškrtnúť a napísať si nevydarený deň. Prečo to tak je? Prečo to tak my ľudia vnímame? Pretože pokiaľ robíme niečo, čo ide v ľahkosti, čo sa nám darí, tak vlastne si uvedomte, že tá energia je taká plynulá. Jo, energia plynie a teraz čo sa chytíme, tak to nám tak do seba zapadá a skladá sa to ráno. Od rána sa nám darí, ja neviem, kolegovia nám pomáhajú, klienti sú úplne super, kávička bola výborná, obed sa vydaril a popoludní nejaká záležitosť, ktorá proste vybuchne. A to, čo do poludnia plynule na seba naväzovalo, bolo v ľahkej energii. Vôbec tam nebola žiadna stopka, vôbec sme nemali žiadnu prekážku, všetko sa skladalo ako keby samovolne. Ale keď sa niečo zadrhne v priebehu dňa, príde nejaký problém, prekážka v akejkoľvek oblasti našeho života, tak máme pocit, že tá energia je ťažká, urputná a má na nás väčší vplyv ako to ľahké plynulé dopoludnie. Áno, vnímate energiu tej udalosti. Tá udalosť, ktorá sa udiala, tak sa len deje. My na ňu máme reagovať a aj keď sa nám zdá, že je to problém, je to udalosť, ktorú riešime a našim zámerom je to vyriešiť k spokojnosti všetkých zúčastnených. Ale máme pocit, veľmi často, že energia nejakého konfliktu, nezdaru, prekážky v priebehu toho dňa je silnejšia a má väčšiu váhu ako všetko to ostatné, čo sa nám darilo. Čo s tým? Prosím, len si uvedomte, že sa to deje. Poďakujte si za to, že ste boli schopní všetci, preto hovorím v množnom čísle, že ste boli schopní aj túto udalosť, nepríjemnosť vyriešiť, vykomunikovať alebo pustiť z hlavy, keď sú to nejaké nepríjemné myšlienky a že vám to nepokazí celý deň. Je to ako keď sa preženie búrka, je to ako keď sa preženie leják, je to ako keď zrazu zafúka vietor. On aj ten strom, všimnite si, v prírode sa ohne pod náporom vetra, ale pokiaľ je dosť silný, tak sa zase vyrovná. Vašou silou každého z nás je viera v to, že sa všetko deje najlepšie pre všetkých zúčastnených, na všetko existuje riešenie, aj keď ho aktuálne nevidíme, a nech sa deje, čo sa deje. Predsa len v tom dni, dúfam, bolo viacej tých príjemných záležitostí, vecí, čo sa nám podarilo a jedna jediná záležitosť, ktorá nebola úplne slniečková, nebola úplne príjemná, nám ten deň nepokazí. A poďakujme si.
Na konci každého dňa si poďakujme, zvládli sme to. A všetko sa vyriešilo. V tejto energii vlastne tvoríme takú realitu, akú chceme mať. Keď budeme dávať väčšiu pozornosť tomu, čo sa nám v priebehu dňa darilo, tak budeme mať pocit že sme vlastne, nechcem použiť slovo silný, tu nejde o silu, ale že sme schopní tvoriť si svoj život tak, aby sa nám páčil, aby v ňom bolo dobre. Skúste nad tým pouvažovať, skúste vnímať a hlavne verte si.